Test prevodovky Java 350 LHV. Poď. Čo je tam? Je tam niečo zaradené už? Jednotka. No tak poď, môžeš brzdiť. No, vyskakuje. Je dvojka, že? Teraz je štvorka, sa nedá. Si na štvorke. A drží. Dvojka. Si jednotke? Dvojka. Neviem. Mám tu rozobratú prevodovku na Java 350 OHV, ktorá bola brutálne napadnutá kutilom. Ešte som to fakt takto nevidel. Zmasakrované. Je to celé ešte... Samozrejme, prišlo to aj so spojkou. No tu teraz strihnem. Tá vyzerala takto. Ale toto je napríklad púzdro, stade to. To vyzerá úplne hrozne. Toto drážkovanie na sekundár niekto tuningoval. Toto drážkovanie, to je s pánom Bohom, absolútne. To som fakt ešte nevidel. Nekrúť sa mi tu teraz. Táto motorka bola... Táto prevodovka, to bolo normálne znásilňované. To som ešte ani nevidel takto. Tieto kolečka niekto upravoval. Keď sa to umie, budete to lepšie vidieť. Toto, čo v živote nebolo treba nejakým spôsobom opravovať, tak nech sa páči. Ešte aj tu sa niečo... No. Nemám tu ešte celé. Toto drážkovanie, okrem toho, že zrazené hrany, tak ešte aj z vrchu tam niekto bral stade to. Ja nechápem prečo vlastne. Vôbec tomu nerozumiem. Všelijaké vypodložovacie krúžky na vymedzenie vôly, ale keďže tu neexistuje tá kalená podložka vymedzovacia, ktorá ide sem, tak preto vlastne zničilo toto púzdro, hej? To púzdro vlastne išlo napriamo na to drážkovanie. A tu mala byť kalená podložka, tá tam není vôbec. Samozrejme, musím to umyť, hej? Toto kolečko je 22 zubové, prerobené. Čiže na pôvodne niekto navaril väčšie. A má to asi väčšiu silu tým pádom. No, udialo sa tu strašne veľa vecí. Musím to najprv umyť a budeme potom ďaleko múdrejší. Ale je to brutál. No samozrejme, krásne natretá štecom. A nevadí, hej, to je v podstate... Nejak to vyzerá. Bolo to tmelené zo všade možná. To budeme musieť. No, teším sa na to, čo objavím ešte, keď to rozoberiem. Je to aspoň jeden dekel? Neviem, tu je vyrazené číslo, neviem, či tam je jednotka. No, uvidíme. Uvidíme, sám som zvedavý. Idem to umývať, no. Je to masaker a ešte som to len otvoril. Takže, prevodovka umytá. Prejdeme si to postupne, je to masaker. Toto veko umyté, ešte toto rozoberiem, ešte toto vyčistím, lebo je tam nejaký nános. Box a veko prevodovky sa ešte kúpu. Hej, toto tá farba
Som akurát dával dole plný kôš toho bordelu. To len tak. No a teraz poďme k tým problémom, ktoré sú tu. Nie sú malé, je ich dosť. Tak vám ich skúsim ukázať, čo všetko sa tu dialo. Takže toto je vývodná z prevodovky na sekundárne kolečko. Vidíte, aké je to modro-červené, oranžové. Je to kvôli tomu, že niekto na tom zváral toto kolečko. Je to vidieť. Kvôli tomu. Je to ako sa to prehrialo, krásne to vidieť z tejto strany, ako to zváral. No. To je jedna vec. Keďže tú prevodovku niekto rozoberal a znova skladal, stratil kalenú podložku, ktorá ide sem, ktorá zapadáva do týchto drážok. A toto púzdro, ktoré je tu na vo vnútri, tak ho úplne zodrava. Tu na nič není. Nič, doslova do písmena. Takže potom to koliečko vlastne s tým púzdrom drelo priamo takto. Priamo na tom drelo, mala tam byť tá kalená podložka, ale není. Lebo ju niekto stratil, keď to rozoberal a skladal. A je to púzdro, hej. Proste už sa točilo vo vnútri. To ide voľné rukou, pozrite. Voľné rukou. Takže púzdro umrelo. Doslova mi to behne. Dobre. Drážkovanie. Niekto ho ručne upravoval. Toto drážkovanie. Skúsim to priblížiť. Pre mňa nevysvetliteľné. Táto časť, to je samozrejme od tohto vodového kolečka vydraté drážkovanie. Tak toto je výsledok absolútne znásilnenia, aby sa podarilo zaradiť prevodový stupeň. To správanie k tejto prevodovke bolo absolútne brutálne. Ukážeme si protikus, ktorý je zaujímavé, prečo je taký hrzavý, to neviem. Ale pozrite na tie drážky. To tam niekto rval totálne na silu. Toto kolečko nám slúži na štartovanie. Áno. Vlastne tento štartovací segment sa do neho zapiera. A je to povestné tým, že vlastne sa to rado zasekáva. Hlavne tento predný zub, ono je vidieť, že je aj troška chytený. Čiže niekto sa rozhodol ručne tieto zuby przniť. A keďže táto prevodovka nemala tú kalenú podložku, ktorá išla sem, tak ten riadel bol posunutý niekde inde. A keď si pozriete tie zuby z tejto strany, aké sú vydraté, neviem, či to budete vidieť, hej, tak vlastne dráli o iné ozubené koleso predlohového riadela. A samozrejme to niekto brúsil, prelešťoval ručne. Bude sa musieť pomerať, myslím si, že to kolečko, hej, vidíte stopy po brúsení. Sú tu také sople vyťahané. Takže tak, to je predlohový riadel. Tomuto nemám príliš čo povedať. Dávam si na hromadu, ktorá nie je menej zničená. Aby som nekecal, že to je menej zničené. Vidíte tieto otvory, vylomené, prasknuté. Myslím si, že tým, že bol problém radiť, tak používali obrovskú silu a tie skrutky museli byť brutálne namáhané. Trápené. Doslova do písmena. Ďalšia
časť riadiaceho segmentu, ktorá bola ulomená. Vidíme, ako to bolo prevárané. OK, ložisko. Toto má za sebou. A ideme na predlohový riadel. Tak to je tiež báseň sama o sebe. Toto vôbec si neviem vysvetliť, prečo niekto nejakým spôsobom do toho zasahoval. Vôbec netuším, pretože tu ani nebýva problém v tejto časti. Vôbec nebýva problém. Vyzerá to hrozne. Samozrejme, o tomto sa ani baviť nebudeme. To je zničené. Ale ten, kto to nejakým spôsobom prznil, pretože to nešlo radiť, hej, tak vlastne sú tu také otrepy urobené a samozrejme to kolíčko potom zadrháva. Tak ručne tieto nábehové hrany sú takto zbrusované. Ja som celkom prekvapený z toho, že proste ako to je urobené. Tu ako písalo to kolečko, jedna radosť. Samozrejme budeme musieť zmerať ovality, aké sú. Aj tu na predlohovom. Tým, že toto niekto zváral, tak vlastne poškodil aj túto časť. Vidíte, aké to tam je zničené. Čiže aj tu budeme musieť pomerať ovality, aké sú. Toto nebude určite ideálne, ale s tým veľa nenarobím. Toto drážkovanie budem musieť skontrolovať na nové kolečko, nie na toto. Takže na toto bude ešte zaujímavé. Tie nábehové hrany na všetkých tých kolečkách dostali jej po hube. Tieto obzvlášť tu nahore. Čo ani nebýva až taký problém okrem tohto drážkovania, ale hold je to tak, ako to je, no. Tu je vidieť, ako to nabiehalo to kolečko, to je normálna časť opotrebenia, ale bude to ešte samozrejme fungovať, takže samozrejme aretácia, ktorá sa nedá zasunúť úplne dovnútra. Tak ale každý mal nejakú pružinku, tak si nejakým spôsobom pomohol. Dal tam guličku, pružinku. Ale tým pádom tá aretácia sa nevie schovať dnu. Takže dostane sa na nejakú hranicu a nedostane sa úplne donútra. I potom to nefunguje úplne správne. No, takže toľko nejaké prvotné zistenia toho, čo som zistil. Môžeme ešte merať. Uvidíme, čo bude výsledkom toho všetkého. Toto je prvý prevodový stupeň na predlohovom riadeli. Tieto stopy neznačia nič dobré. A to kolečko má veľkú vôľu. Nič moc stav, no. To je ďalšie také zistenie. Na toto drážkovanie ide vlastne spojka prevodovky cez primár. Budem musieť skontrolovať ten protikov z toho segmentu, ako to tam tancuje alebo netancuje. Aby sa eliminovali čo najviac nejaké vôle. Nebude to ľahké, no. Takže máme upnutý predlohový riadel. Začneme zvonka a pôjdeme postupne donútra. Takže táto časť je, čo nám ide
Dvojka prevodovky. A tu máme 300, takže aj sú to 300. Takže to sa budem musieť líznuť. Ideme tu. Tak to je 15. Tak, toto je horajbané. Presunuli sme si to a pokračujeme ďalej. Aj. 500. No nič. Ideme tu, kde máme. Troška mi to zaostrilo. Ty píďa. Tá prevodovka je totálne zodratá. Teď. 2. Tak toto je nejakých takmer 15. To je ten prvý prevodový stupeň. No. A pozrieme ešte toto. No. Ideme potom brúsenom a neviem akom. Bože môj. $900. Je to v tejto časti. No, a sa mi to naleskne, tak snad to budete vidieť. No, 10. Tak ten predlový riad je úplný masaker. No, dobre. No, pozrieme sa teraz na hnací riadel. Zase pôjdeme od kraja smerom do stredu. Jasné, lebo tam je mazacia drážka. Nech sa blížime tej mazacej drážke. Dá sa povedať, že tento priemer nie je až taký masakér. Skúsim si ho ešte troška posunúť. Ideme. Mazacia drážka. OK. Relatívne na to, aké to je zničené. To si zdvihnem, aby mi to nedrelo. Ideme na to. $600. OK, strihneme, posunieme si ďalej. Takže tu sa pozrieme. Tá prevodovka je zodraná, bohužiaľ. Táto je jedna z tých fakt, že horších. Taká je realita, no. By som to zaostril. Mazacia drážka. Z 9 ideme. 3, 2, 700. Takže tak. Tu, kde je to menej zodraté. Mazacia drážka. 2, 5, 500.
No. Hej. Je to 500 táto časť. A pozrieme sa schválne na túto časť. Tom voľným prstom cítim, ako mi to ide. Rovno to drážkovanie takto je skosené smerom nadol. Pozrieme sa na to drážkovanie. Rovno, stále pekne sa drží. Začína klesať. 100, už máme 500, desatina, 2,5 desatiny, 3, 4. A skončili sme na 6 desatinách. Krásne. Je vidieť ten ľudský faktor, ktorý tu bol. Teraz si to schválne zodvihnem. Potočím. Napríklad 180 stupňov. Uvidíme, čo tu sa udialo. Dobre, zhruba pri mnežene. A ideme. Krásne. 100, druhá a už to ide. Desatina, 2, 2,5 desatiny. Zásadný rozdiel. 5 desatín, 6 desatín a 2,5 desatiny. Dobre, no. Asi najviac zničená prevodovka. To je klasika. Toto uško zvykne byť otrhnuté, takže to už bolo opravované. Som to tam troška zarovnal. Uvidíme, aká je tam veľká táto medzera. To budeme to podľa pačky potom doľaďovať. Aj tu na toto bolo urvané, no. Takže táto skrutka s matkou slúži na vymedzenie axiálnej vôle hlavného riadeľa. Takže to bolo zalepené farbou, vôbec to nešlo potočiť ani jedno, ani druhé. Takže tu je upravené táto plocha, to čo bolo navárané, toto uško, som to momentálne pre brusu začistil a budem to doľaďovať podľa páčky spojky. Toto čo bolo tiež navárané, tak je to skultúrnené a odstránené sú všetky ostatné časti farby momentálne. Takže máme veko nachystané, samozrejme potrebuje nejaký pucung ešte vizuálny, tu máme nejakú 5, no ale to je na veku prevodovky. Po urputnom boji sa im podarilo túto hriadelku vyslobodiť, takže bola tu zaschnutá vazelína. Toto sa mi už roztieklo, lebo som to nahrieval. Strakol som tam troška aj vedečko, aby to išlo lepšie. Takže sa to prečistí. Mie samozrejme namaže poriadne, aby to chodilo tak, ako má. Lebo bohužiaľ to chodiť nemohlo. Vidíte, že to je zaschnuté. Takže to by skôr brúsilo, ako fungovalo. Skriňa prevodovky. Neviem, čo táto prevodovka všetko zažila. Ale nebolo to nič dobré. Toto je navárané. Ja neviem, či to niekto utrhol, alebo čo tam spravil na tú aretáciu. Veď je normálne, že tie staré prevodovky sú porezné, ale prečo tu nadrbať tmel a takto to gechliť, to je proste pre mňa nepochopiteľné. Ale na druhej strane tá s tou prevodovkou bolo... Táto prevodovka proste zažila peklo. Hej, keď ste videli tie vnútornosti, to je strašné. Takže tu sa museli robiť veľmi veľké pokusy a ja neviem čo všetko. Proste ako... Veľmi zlé, veľmi zlé. Tmel. Áno. V prevodovke. Budem musieť ísť von. A teraz, keď som to vybral z chémie, neviem, či to budete vidieť. Musím si dobrať svetlo. Kde ho mám? Tu ho mám.
Posvietime si. Bola veľmi tvrdo skúšaná táto prevodovka. Počkajte. Ste to videli? Si to druhou rukou chytiť. Tak. Nevedel som, čo to tam je. To bolo navárané. Do tej ľavej strany tam skúsim do toho pichnúť, že či to je tvrdé, či to je mäkké, ale bojím sa, že to niekto zváral. Túto stranu celú. Lebo tu je vidieť, že do toho niekto zasahoval. Toto. Myslím si, že to, čo tam je vo vnútri, to je tvrdé a len to zváral. Ja netuším, čo sa tu dialo, ale je to hrozné. Táto prevodovka bola chudera. Proste veľmi, veľmi hnusne sa k tomu niekto choval a opravoval. Vzhľadom tomu, ako boli trápené tie riadele, to drážkovanie. Bol tam problém s radením. Rozoberal to. Nevyzerá, že by to bolo nejak zničené, táto aretácia na tej radiacej vidličke, ale musí to ísť vonka, no. Musí to ísť von. Asi najviac zničená prevodovka. Skriňa, veko, všetko proste. Keď vám to ukážem. Vlastne, toto bolo ucho tiež otrhnuté, to bolo tiež zvárané, toto bolo zvárané. A ešte mám ten vrch. A ten som si dal. Tu. A tu vidieť. Otrhnuté. Neviem, čo sa tu dialo. Ale dosť tvrdé zaobchádzanie mala táto prevodovka. Čiže to len hodnotím, ako sa historicky k tomu niekto nejak správal. Toto pravdepodobne zaťahoval, pretože tam bol problém s tým, že vyskakovali tie rýchlosti, ale to ja sa nedivím. Keď sa pozrite na tú prevodovku, ako to vyzerá. To je strašné. To je fakt, že masaker. Tak to skúšali riešiť tou aretáciou. Podľa mňa to zničili ten závid, možno, že toto otrhli, ja neviem, ten vrch. Takže išlo to vonka, sa to zváralo, opravoval sa závid. Už sa pravdu nedozvieme, no. Skúsme to zachrániť akurát. Jedelku mám chytenú. A krásne. Je to presne, ukážeme si vôle. Úplne paráda. Je to na sucho, na presno. Takže ide úplne krásne. Čo sa týka nejakej povrchovej úpravy, tak v podstate tým, že bolo ulomené toto úško, potom vlastne táto strana bola zváraná. Táto strana bola zváraná. Tento vrch, samozrejme, to bolo vyžraté. Tu to bolo otrhnuté. Tu je vidieť, ako historický reťaz proste vydrala
stopu vlastne do tej prevodovky. Proste a ešte tuto to bolo zvárané. A aby to nebolo samozrejme vidieť, tak niekto to vytmelil a nastriekal na strieborno. A prevodovka na oko vyzerala dobre. Ale bohužiaľ potom sa skrývali úplne iné prekvapenia. Takže to sa odstránilo, radšej nech je porezná, ale čistá. Takže je to vyčistené. Museli ísť úplne nové púzdra, pretože každé jedno pouzdro bolo úplne vymlátené, takže bavíme sa aj o tých, ktoré sú vo vnútri, bavíme sa o týchto púzdrach a bavíme sa aj o tomto púzdre. Takže tu už je parádna vôľa a bol problém aj tu. Proste robím to jednou rukou. Boli obrovské vôle. Teraz je to super. Takže to je to, čo sa týka nejakej skrine prevodovky. Ešte dôležitá vec je tá, že vlastne bohužiaľ opäť sa nejedná o párové dielce. Takže veko prevodovky je úplne iné ako je skriňa prevodovky. Tu máme číslo 131 a veko prevodovky má číslo 5. Takže je to skladačka. Ešte to bude zaujímavé, ako to bude fungovať. Takže tu máme toto. No a teraz s tým riadelom. Toto kolečko by bolo ideálnejšie vyrobiť úplne nové, ale už ho niekto nejakým spôsobom modifikoval. Takže toto sme nehali tak a vlastne ukážu sa skúšky, že či pri tom štartovaní je tam problém, alebo tam nie je problém. Takže no čo k tomu dodať, je to tak, ako to je. Vývod na sekundár, to drážkovanie pre spojku, tak to bolo vyhrízené z predošlých fotografií. Toto drážkovanie prešlo absolútnym brutálnym touringom. A toto dvojkolečko znuka vyzeralo, ako keby to proste, neviem čo povedať. Tá prevodovka hodne utrpela, to je, čo sa týka hlavného hriadela. No a tu máme predlohový hriadel, ktorý tiež okúsil. To, čo nebolo treba. To je, aj tento priemer bol zničený, takže ten sa musel vyvárať, brúsiť a lapovať vlastne. Drážkovanie. Toto drážkovanie už bolo opravované historicky. Niekto niečím opravoval. Bohužiaľ bola to chyba, že to robil, pretože to neurobil dobre a hlavne pri opätovnej oprave bol problém s tým, že proste to robilo veľké problémy. Čiže sa muselo odstráňovať kopec starého materiálu. Veľmi veľký problém pri spájaní, takže muselo sa to znova navárať. Odfrezovávať, navárať, brúsiť, navárať. Proste nešlo to vôbec dobre. Ale takto to teraz vyzerá. Oproti tomu, aké to bolo, tak je to luxusné. Mám túto OHVčkovú prevodovku nahodenú len na to, aby som vyskúšal, či funguje radenie. Pre nič iné, preto je to len pospájané. Čiže sa skúša vlastne pred finálnym zmontovaním, či radí hore, dole a tak ďalej funguje. Bohužiaľ, keďže to je mix, ktorý sa budem opakovať, ono to je vidieť, že tá prevodovka niečo zažila, ono je to už tu zvárané, tu je to zvárané, tak ja už sa si opakujem, ale skriňa je OHVčková, veko je tiež OHVčkové, len bohužiaľ nejedná sa o párové dielce. To je prvá vec, že to je jeden problém, ktorý tam je. A druhá vec je, že hlavný riadel je SV-čkový aj s dvojkolečkom. Takže v podstate, čo to robí, vám ukážem. Prvý prevodový stupeň ide pekne zaradiť. Nie je problém. Neutrál. Ale do dvojky nechcem to moc trápiť. Hej, robí mi toto. Proste nemám šancu to zaradiť. Nejde to, bohužiaľ.
Nechcem zničiť zbytočne, tak len pre ukážku. Proste, aj keby som to neviem ako na silu tam rval, tak to jednoducho nejde. Takže po dohode bude sa skúšať iné dvojkolo, iná kombinácia a uvidíme, čo z toho bude. Záhada vyriešená. Čo sa vlastne udialo? Aj keď kolečko po zalápovaní a všetko krásne chodilo po tomto riadiliš, fungovalo a následne, keď sa to pustilo do sústruhu a začalo sa robiť skúška, tak zaradila sa jednotka a dvojka už nešla. A dôvod je jasný. Tým, že historicky niekto opravoval to drážkovanie, tak spôsobil to, že popustil materiál na tom kolečku. A tu, neviem, či to budete vidieť, či to vidíte, jednoducho deformuje ten materiál a tým pádom to kolečko je mäkké z blata a pri prvom kontakte s drážkovaním vlastne vytvára ihlu, ktorá potom následne znemožňuje, aby to kolečko radilo. Vidíte tam vnútri tie lunkre? To je popustený materiál. Bohužiaľ. Takže toto kolečko je zrelé do hnoja. Alebo do základov. Takže mám nachystané druhé, poskladá sa to a urobí sa skúška. Takže záťažová skúška prevodovky po oprave s brzdením. Takže ideme radiť prevodové stupne a budeme brzdiť. OK. Trojka zatiaľ drží. Dobre, skontroluj, či máme jedničku zaradenú. Dobre je, tak začni brzdiť. Jednotka drží. Dvojka. Trojka. Štvorka. OK. Neutrál. Fajn.